toto a sankcie. Jedna fabrika bude krachovať za druhou. Životná úroveň sa nám bude znižovať. Tuto my robíme nejaký tretí balíček konsolidačný. A stačí len vyrokovať mier s Ruskou federáciou. Nič inšie. A na toto oni nemajú, alebo čo? Veď to je niečo nenormálne. Na prvom mieste je mier, rokovať, ukončiť vojnu na Ukrajine, ukončiť vojnu Izrael-Palestína a prestať rozpínavosť imperializmu Spojených štátov amerických. Hovoria, že Rusko je imperiálne. A čo Rusko? Kde sú základne? Americké základne sú vo svete, nie ruské. Rusko je na vlastnom území. Rusko je na vlastnom území a všetci sa ho boja. A prečo sa ho boja? No lebo oni chcú dosiahnuť, obsadiť Rusko. Už 300 rokov. A ešte sa im to nepodarilo. Ani sa to nepodarí. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne inžinierovi Viliamovi Baňákovi, podplukovníkovi vo výslužbe. Tak, priatelia, je to ako hovoríme. Politici vás klamú. Doma hovoria inak ako vonku. Stranícki politici. A preto potrebujeme vás, ktorí ste dušou a telom Slovenska a myslíte to so Slovenskom dobre. Pridajte sa, vysvetlíme vám, ako funguje zmena z dola, ústavným spôsobom. Stretnime sa a diskutujme na telegramovej skupine Iniciatíva proti nespravodlivosti. A vás všetkých vyzývame, dajte ľuďom chlieb, nie zbrane. To je naša petícia, ktorú nájdete na petície.com. Podporte nás, prosím, v našom úsilí. Spolupracujme. Ďakujem všetkým, ktorí nás dnes podporili a prajeme vám všetkým do vašich domovov veľa zdravia, lásky a spravodlivosti. Vaša iniciatíva proti nespravodlivosti.